V mene Otca i Syna i Ducha Svetého. Amen. Po pomerne náročnom texte minulého týždňa prechádzame túto nedelu, nedelu Najsvetejšej Trojice, k misijnému poslaniu, ktorým Ježiš posiela svojich učeníkov, aby ohlasovali Evangelium a krstili všetky národy nebudeme veľmi podrobne pracovať exegeticky. Skôr by som chcel, aby sme neboli ako ten slávny kázateľ, ktorý povedal ľuďom na Sviatok Najsvetejšej Trojice, tajomstvo Najsvetejšej Trojice, ešte nikto nepochopil. Ja sa vám to pokúsim vysvetliť v krátkom prihovore. Že skôr si pozrieme na niektoré texty, ktoré hovoria o Najsvetejšej Trojici, ktoré sa dotýkajú tohto veľkého tajomstva. Boh sa nám zjavuje ako tajomstvo lásky troch osôb. Ukazuje nám svoj vnútorný život ako život vzťahu. A zároveň sa dozvedáme o jednote troch osôb. Osoby a vzájomná jednota vo vzťahu vzájomných. Ale najsám prečítam text Evanielia. Je to koniec Matušovho Evanielia 28. kapitola. 11 učeníci odišli do Galilei na vrch, kam im Ježiš prikázal ísť. Keď ho uvideli, kláňali sa mu, no niektorí pochybovali. Ježiš pristúpil k ním a povedal im, danám je všetká moc na nebi i na zemi. Choďte teda zo všetkých národov, robte učeníkov a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svetého. A naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázala hľa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta počuli sme slovo pánovo. Chvála tebe, Kriste. Tak som prečítal z písma svätého, ktoré vydala dobrá kniha, takzvaný Botekov preklad. Poďte si všimli, niektoré úryvky, niektoré vyjadrenia, formulácie sú také menej zvyklé pre nás, keď ich počúvame na svete. Chodte, učite všetky národy, sme tak zvyknutí na túto formuláciu a tu na potek preklada. Chodte, robte učeníkov zo všetkých národov. Ale ja by som chcel dať dôraz práve na tú trojičnú formu, ktorá je tu vyjadrená, ktorej Ježiš vyzýva, aby učeníci, ako sme počuli, Chodte a zo všetkých nárobte, národov robte učeníkov, krstite ich mene Otca i Syna i Ducha Svetého. Že je to jedna zo starých akože, formulácií, kde sa spomína celá Najsvetejšia Trojica, Otec, Syn a Duch svätý. Pre nás Boh je Trojica, jeden Boh v troch osobách. Nesme schopní rozumom pochopiť toto tajomstvo. Boh existuje iným spôsobom ako človek. Ale môžeme mať, a to je veľká vec, že Boh nám chce dať účasť na tom svojom živote, na tomto svojom tajomstve. A preto, aby sme mohli mať účasť na tomto tajomstve, aby sme mohli žiť spolu s Bohom jeho životom, preto máme byť pokrstení. To slovičko krst nám veľakrát nič nehovorí. My si predstavíme kostol, a pán Farrar krstí detsko, leje mu pár kvapiek vody na hlavu a hovorí Rebeka, Miška, Janko, Peťko, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svetého. Pritom, keď hovoríme o krste, pôvodné grecké slovičko, ktoré znamená krstiť, hovorí o ponorení, hovorí o kúpeli. Teda tu nejde len o pokropenie niekoľkými kvapkami, ponoriť sa do niečoho. A svätý Pavol, keď sa zamýšľa nad týmto všetkým, a my sme sa snažili veľakrát už čítať jednotlivé texty pod zorným uhlom iných textov písma svätého, či nového, či starého zákona, tak vidíme, svätý Pavol hovorí nám o tom, že máme byť pokrstení, ponorení do smrti a zmrtvých stania Ježiša Krista. Tu sa hovorí a spomína trojičná krstná formula. Preto v mene máme byť pokrstení a ponorení, v mene Otca, Syna i Ducha Svätého. Nie v svojom mene, ale v mene Boha, ktorý je tajomstvom. Nie len mene Ježiša Krista, ale aj v mene Otca, mene Syna a mene Ducha Svätého. Aj v mene Otca, Syna i Ducha Svetého, napríklad pri Sviatosti zmierenia sa nám odpúšťajú hriechy. Kňaz nie svojou mocou, nie v svojom mene, ale v mene Boha. Boha, ktorý Otec, Syn, Duch Svetý, odpúšťa hriechy. A tu, aby človek mohol byť ponorený do tajomstva Božieho, do Božieho života, aby mohol mať na ňom účasť, musí byť ponorený, mohli by sme povedať podľa Sv. Pavla, do Kristovho tajomstva, do Kristovej paschy. Môžeme povedať, že učenie o Najsvetejšej Trojici sa opiera o text misijného príkazu. Krstná formula stavia na rovnakú úroveň Otca, Syna a Ducha Svetého. Vyvodzuje sa z nej božstvo ducha a jeho osobný charakter. Nachádza sa vo všetkých gréckých kódexoch a citáciách Otcov. Je to jedna z najdôležitejších výpovedí o Trojici v Novom zákone. Chodte teda, učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svetého a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Niekedy ľudia, keď prídu s dieťaťom na krst a keď nechápu, prečo treba aj učiť, tak im zvykneme prečítať tento text a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. Ale pozriem sa aj na iné texty, ktoré hovoria o tom trojčnom tajomstve. Jedným z najstarších podľa Šeckého, naj, naj, najstarším novozákonných textoch o tomto tajomstve je úrivok z druhého listu Solunčanom 2.13.14. My však musíme ustavične vzdávať vďaky Bohu za vás, bratia, páno milovaní, že si vás Boh vyvolil ako prvotiny na spásu v posvetení duchom a vierou v pravdu, k čomu vás povolal skrze naše evanjelium, aby ste získali slávu nášho pána Ježiša Krista. Alebo list Galatianom. Ale keby prišla, keď prišla plnosť času, Boh poslal svojho syna narodeného zo ženy, narodeného pod zákona, aby vykúpil tých, čo boli pod zákona, aby sme dostali adoptívne synovstvo, pretože ste synmi, poslal Boh do vašich srdc ducha svojho syna. Boh otec poslal ducha svojho a máme tu aj syna spomenutého. A on volá Abba oče a tak už nie si otrok, ale syn. A keď syn, tak skrze Boha aj dedič veľmi pekným textom, ktorý sa hodí k tejto nedeli. Je Janové evanielium 16, 12 až 15. Nebudem ho teraz čítať, len ho spomínam. Môžeme ho si prečítať každý sám, kto má záujem. Tiež list Efezanom 1, 3 až 14. To je taký chválospev na milosť vykúpenia. Nech je zvelebený Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás Kristovi požehnal všetkým nebeským duchovným požehnaním, veď v ňom si nás ešte pred stvorením sveta vyvolil, aby sme boli pred Jeho tvárou svety a nepoškvrnení v láske. On nás podľa dobrotivého rozhodnutia svojej vôle predurčil, aby sme sa skrze Ježiša Krista stali jeho adoptovanými synmi na chválu a slávu jeho milosti, ktorou nás obdaroval v milovanom synovi. V ňom máme vykúpenie skrze jeho krv, odpustenie hriechov podľa bohatstva jeho milosti, ktorou nás štedro zahrnul vo všetkej múdrosti a rozumnosti, keď nám dal poznatajomstvo svojej vôle podľa svojho dobrotivého rozhodnutia, čo si v ňom predsa vzal uskutočniť v plnosti času, zjednotiť Kristovi ako v hlave všetko, čo je na nebi aj čo je na zemi. V ňom, veď v ňom sme sa stali dedičmi predurčenými podľa rozhodnutia toho, ktorý všetko koná podľa rady svojej vôle, aby sme boli na chválu Jeho slávy my, čo sme už prv dúfali v Krista. V ňom ste boli aj vy, keď ste počuli slovo pravdy, Evangelium o svojej spáse – a keď ste v neho uverili označený pečaťou prislúbeného Ducha Svetého, ktorý je závdavkom nášho dedictva na vykúpenie tých, ktorých si získal na chválu jeho slávy. Zjavenie trojičného tajomstva teda nie je nejaká teoretická náuka, ale živé spoločenstvo s Otcom a Synom a Duchom Svetým. Zjavenie Najsvetejšej Trojice sa neskončilo smrťou, zmrtvých staním, a na nebo pána. Zostane ducha svetého jeho činnosť v cirkvi v zjavení pokračovali. Ježiš povedal svojim učeníkom, ešte veľa vám toho mám čo povedať. Ale teraz by ste to nezniesli. Keď príde on, duch pravdy uvedie vás do plnej pravdy, lebo nebudete hovori nebude hovoriť sám zo seba, ale bude hovoriť, čo počuje a zvestuje vám, čo má prísť. A tak by sme mohli v týchto veciach pokračovať len keď sa vrátim k tomu, čo som hovoril na začiatku, k úlohe, ktorú apoštoli dostali, ohlasovať evanílium, učiť ľudí, robiť z nich učeníkov, tak by sme Botekov preklad citovali. Si uvedomujeme, že všetko, čo koná Boh, robí tak, aby to zodpovedalo jeho existenciu ako trojici. On koná a zjavuje sa ako jednota troch osôb aj v liturgii, v tých modlitbách my vidíme, že keď hovoríme o Bohu, on koná skrze svojho syna v Duchu Svetom, a keď my sa obraciame k Otcovi, tak v Duchu Svetom skrze Ježiša Krista prosíme nebeského Otca, že ten, tak by som povedal, náš postup je ten výstup v duchu svetom skrze Ježišovi Kristovi, skrze Ježiša Krista, prichádzame k Otcovi, s ním sa v Ježišovi stretáme vďaka tomu, že náš Ježiš, eh, duch svetý s Ježišom zjednocuje. Len treba tu počiarknúť jednu vec, že v trojici, alebo trojica koná v jednote, ale každá božská osoba nás vedie svojím spôsobom, ako tu vidíme, k prežívaniu toho spoločného života. Každá podľa toho, kým je duch svety, nebol ukrižovaný. Ale aj on má svoju účasť na našom vykúpení skrze Ježiša Krista, ktorý sme dostali z pásu. A je darom oca toto vykúpenie. A tak by sme mohli pokračovať. Schválne som nechcel veľmi sa venovať týmto textom a myslím si, že k tej jednej z najdôležitejších tiem, ktorá je o Najsvetejšej Trojici, pretože náš Boh je Trojica, jeden Boh jednota troch osôb, inak povedané. Chcem pripraviť katechesky, ktoré budú trošku pripravovať nás na to, aby sme vedeli, ako sa rozvíjalo to chápanie toho učenia, ako nás Boh, aby človek reflektoval to, že Boh sa nám zjavuje ako trojediný. Aký to má význam a dosah na náš duchovný život, na náš kresťanský život. Že to nie je jedno, že my nie sme tí, ktorí, jak Mohamedáni treba, že veríme v jedného len Boha nejakého. My veríme, ako to povedal pán kardinál Špidlik, hovorí Boha Otca. My neveríme v Boha ako Boha, ale v Boha ako Otca. A preto by sme čiarku nemali dávať v kréde, on hovorí, že verím v Boha. Ale verím v Boha Otca, to by malo byť vždy spoločné. Pretože je otec, má syna. A otec a syn nám posielajú, ako sme si uvedomili pred týždňom, Ducha Svätého, Ducha ich vzájomnej lásky.